V Galante ešte na chvíľu zostaneme. Miestnej základnej škole SMP sa podarilo zapojiť do zaujímavého projektu. Žiaci prostredníctvom odborníkov, ale aj výletov a exkurzií spoznávali históriu našej krajiny. Cieľom projektu bola ale najmä prevencia. Jeho vyvrcholením bola záverečná konferencia. Konferenciu otvoril historik Jozef Urmínsky svojou prednáškou s názvom Kto zabúda na svoju minulosť, nemá ani budúcnosť. Cieľom prednášky bolo priblížiť žiakom históriu židovskej komunity na našom území, jej kultúru, osobitosti a oboznámiť ich aj s ťažkým osudom Židov počas druhej svetovej vojny. Ja som mal prednášku o židovskej komunite, ktorá žila v Hlohovci a ktorá bola spätá s Galantou tým, že po druhej svetovej vojne, keďže do Hlohovca sa vrátilo veľmi málo Židov, tak väčšina a po zbúraní židovskej synagógy, väčšina z tých 80, ktorí v Hlohovci zostali, chodili práve na modlitby a bohoslužby do Galanty. A tak sa v podstate ona previazala tieto dve mestá. A potom, ako začal ten deportačný proces v 42. roku a ako vlastne v 42. z toho židovského obyvateľstva boli 2/3 z územia Slovenska v podstate deportované. Historik sa téme židovstva venuje už 17 rokov. Zaznamenáva výpovede a spomienky ľudí, ktorí prežili holokaust. To sú také ako spomienky, ktoré oni nám hovoria, ktoré naozaj sú až zimomriavky vyvolávajú u človeka. Ale ide o to, že aby prostredníctvom týchto spomienok sme nejakým spôsobom tú verejnosť oboznámili s tým, že aby sa toto už v žiadnom prípade nikdy nezopakovalo. Konferencia bola záverečným podujatím projektu v rámci vízie Ministerstva školstva Slovenskej republiky s názvom Zdravie a bezpečnosť v školách 2017. Spomedzi 156 prihlásených projektov zo Slovenskej republiky bol vybratých 20, z toho dve za Trnavský kraj, základná škola SMP Galanta a základná škola Okoč. Cieľom toho projektu je prevencia, sú to všetko preventívne aktivity od šikanovania až po extrémizmus. A vlastne z toho extrémizmu potom vychádza aj to, že sme zašli až do histórie, kde hovoríme o holokauste. Žiaci v rámci projektu absolvovali viacero exkurzií a aktivít. Boli v múzeu holokaustu v Seredi, navštívili sme Múzeum židovskej kultúry v Bratislave. Prvý stupeň absolvoval rôzne školenia, preventívne aktivity, druhý krok, beh priateľstva. Boli tu policajti z okresného riaditeľstva policajného zboru, ktorí urobili veľmi pekné aktivity pre deti. Podujatie obohatili žiaci druhého stupňa svojimi prezentáciami. Hovoril na nich o histórii Galanty aj obyvateľoch, o spolužití národov a národností v Galante a podelili sa s pozvanými hostiami so svojimi zážitkami z aktivít a výletov. Podľa mňa je tento projekt veľmi dobrý nápad, lebo sa dozvieme viacej o tej židovskej kultúre, lebo už väčšinou tu nie sú Židia, takže som veľmi rada, že sa o tom môžeme niečo dozvedieť. A vďaka týmto akciám sa naučí niečo nové aj tí mladší študenti. No tak mi sa tento projekt veľmi páči, lebo možno aspoň zistíme nejaké také veci, ktoré sme doteraz nevedeli. Zuzana Keglerová, RTV Krea.